Dobrý deň. Pozdravujem z Bruselu. Práve nám skončilo pracovné rokovanie výboru, ktorého témou bola zmena zakladajúcich zmluv Európskej únie. Europarlament aj v tejto veci navrhuje opäť samé nezmysly. Napríklad to, aby Súdny dvor Európskej únie získal kompetenciu rozhodovať o bezpečnostnej a zahraničnej politike Európskej únie. Ako to má fungovať, to ani srnky netušia. Či teraz nejakí sudcovia v Štrásburgu budú rozhodovať o tom, či podpora Ruska, Ukrajiny alebo Ameriky je dobrá alebo zlá, a všetky štáty to budú musieť poslúchať. Za najnebezpečnejšie však považujem snahy odstrániť jednomyseľnosť z kľúčových európskych hlasovaní. So zrušením práva veta pre malé štáty rozhodne nesúhlasím, pretože pre malé štáty ako Slovensko by to bolo veľmi likvidačné. V takom prípade by totiž stačilo, aby sa veľké štáty ako napríklad Nemecko, Francúzsko alebo Španielsko dohodli a tie malé štáty ako Slovensko alebo Česko by jednoducho prevalcovali. Paradox je, že liberáli tieto zmeny zmluv zakrývajú pod ochranu demokracie. Vraj, aby bola demokracia v Európe lepšie chránená. V skutočnosti táto zmena zmluv vedie k okliešťovaniu a odstraňovaniu demokracie, pretože malé štáty sa stávajú ešte bezbrannejšími, ako sú v súčasnosti. Nebudem za tieto zmeny európskych zmluv v Europarlamente hlasovať a pevne dúfam, že napríklad taká maďarská vláda to v Európskej rade jednohlasne a jednoznačne zablokuje. Pretože dúfať, že to zablokuje napríklad slovenská vláda, je asi márne, keďže tá nie je vôbec akcieschopná a slovenské záujmy nehájí absolútne nikde.